Kuknem do minulosti a nemôžem pochopiť, ale ľudia sa dneska musia poučiť, aby nerobili chyby, aké robili sa, nelen čakať, kedy skončí svet a druhý narodí sa. Urobiť niečo preto, aby zachránil sa, nelen hodiť ho do vody a čakať, kým utopí sa. Žiť vo svete dobrom, kde zlo rodiť nemusí sa, tam, kde nikto o budúcnosť nebojí sa. No vidím prítomnosť, vidím ľudí nariekať, zmenili sme sa v niečom veľa, v niečom ani zďaleka. To podstatné a hlavná myšlienka uteká, veľa ľudí trpí, pár sa o bohatstvo preteká. Tí druhí nemajú si čo do huby dať, deti poznal len hlad, nepoznajú jak sa smiať. Aj tí, čo videli, už nevidia, stratili zrak. Ostáva nám pozerať sa, pýtať sa, prečo je to povedz, kam sa dostaneme, keď sa budeme chovať tak, ako sa chováme k sebe. Keď zničíme to, čo sa